pár dní i pravdepodobne nastane taká situácia, kedy dosť možne nebude Minecraft už úplne Minecraftom, aj keď sa to furt bude dať hrať. Už teraz sa dejú veci, ktoré úplne ľuďom znepríjemňuje hranie Minecraftu. Čiže keď napríklad si ešte pred pár rokmi prijali Nether, vylepšiť Nether, aby vyzeral proste takto, tak to s Mojang spravili. Čo už ale nie je lepší pocit, keď tu zrazu od verzie 1.17 nastali problémy. Čiže začneme verziou 1.12, kedy vlastne Mojang bol už dávno predaný Microsoftu. Táto verzia prišla s tým, že vlastne poďme pridať viac farieb. Pridali farebné vlny, farebné postele, farebné koberce, vlastne všetko, čo sa doteraz bolo v jednej farbe, bielej, a dalo sa to prefarbiť, bolo automaticky hneď mnohofarebné. Terakota tiež, taktiež aj rôzne terakotové bloky, ktoré akože špeciálne vyzerajú, neviem, ako sa to presne volá. To celkom ľudí potešilo a taktiež aj builderov, čiže aj mňa. Potom vyšla 1.13, čo je vlastne Aquatic Update, čiže podmorský update. Pridali novú zbraň, čo ľudí potešilo, pretože to bolo nečakané. Taktiež pridali niekoľko rôznych nových blokov, nový druh animácií, rastlín pod vodou, taktiež nový druh chovania sa zvierat, nové zvieratá, nové, ja neviem čo všetko vlastne. I pred verziou 1.13 voda, keď ste boli pod hladinou, bola strašne taká temná. Teraz keď tam vôjdete, tak je temná, ale čím idete nižšie, tým je temnejšia, čo dáva väčší zmysel. Čiže vlastne opäť to ľudí potešilo. Túto verziu ľudia majú radi len preto, lebo zmenila textúry, aj keď tedy to bolo celkom hejtované, a pridali nový druh villagerov, taktiež práce villagerov, nový druh vlastne tých bojovníkov proti villagerom, dotvorili príbeh, vlastne vytvorili aj nové práce villagerom, vytvorili nový druh enemy, proste nejakého ďalšieho bojovníka, alebo teda nepriateľov proti villagerom, taktiež dotvorili nový druh špeciálneho boja raidy, proste keď dojdete na dediny a máte ten efekt, tak proste sa začne jednoducho bitka, hej? A vy tu musíte obradiť dedinu. A to je napríklad vec, ktorá sa ľuďom veľmi páčila, vytvorilo to niekoľko spojených komunít ďalších, jednoducho vytvorilo to niečo, čo bolo proste neskutočné. No, Minecraft si vtedy povedal, že chce chvíľu oddych a tak nevymyslel nič väčšie, než len včelí update. Pracovať 3 roky po sebe na asi najväčších updatech, čo Minecraft v tej dobe mal, tak jednoducho treba si oddychnúť. Malo to svoj dôvod, tomu sa dostanem. No takže čo také pridali? Pridali napríklad také úžasné, nádherné, že úle, hej, úle, taktiež úle, kde môžete dávať včeličky a medík, úle. Pridali včeličky a med. By som bol ešte dobrý honey block, hej, no, blok medu. Ďalšia vec, prečo som povedal, že uvidíte prečo, tak preto si dali oddych, pretože vymysleli jeden z najväčších updateov, čo doteraz v Minecrafte bol. Doteraz. Oni vymysleli Nether update, žiadaný extrémne komunitou. S tým, čo 1.15 včelí update žiadaný komunitou nebol a je vidieť rozdiel medzi tými dvojmi verziami, ako to ľudia chceli, ako to ľudia nechceli. Pretože jeden update bol hejtovaný, druhý update bol veľmi vychvaľovaný. A to nielen preto, že Nether predtým vyzeral ako takto, a teraz vyzerá ako takto. To bol iba jeden jediný biom, oni pridali ďalších 5 alebo 6 biomov do Netheru. Celkovo aj to, prečo idete do Netheru, tak bolo zmenené, pretože pridali nový druh moba, ktorý jednoducho vám za zlato predáva veci. A pokiaľ nemáte na sebe zlaté oblečenie, tak vás pekne rozseká. Každopádne bol to žiadený update a ľudia to chceli zmeniť biomy, chceli zmeniť rôzne dimenzie. End update je aktuálne strašne dlho požadovaný, už asi 10 rokov pomaly. Môžem geslo. Potom prišla 1.17, čo mal byť obrovitánsky update, malo to byť vylepšenie terénu, vylepšenie hôr, vylepšenie jaskyň, jednoducho ďalšie 2 biomy v jaskyni, mobovia noví, dokonca nový boss.
nová dimenzia jednoducho, ktorá mala spoločne s tým prísť. No, začali už tie problémy, pretože Mojang tak trošku túto verziu rozdelili na dve časti, pretože že vraj nemohli byť v jednom štúdiu viacerí, že mohli tam byť maximálne po 40. No a tak sa proste museli striedať a tak jedna skupina vytvárala jednu verziu a druhá vytvárala už 1.18, čo mala byť 1.17, keby neprišiel COVID. Čiže by to bol zase jeden z najväčších updateov, ktorý by Minecraft kedy v živote vymyslel, pokiaľ by ste spojili tieto dve verzie 1.17 a 1.18. Lenže to sa nestalo. Ja by som prijal to, keby 1.17 proste nevyšla. Keby mám byť Mojangu, tak by som radšej pracoval na jednej verzii dlhšie, ale vytvoril masterpiece, proste vytvoril wow. Každopádne 1.19 požadovaný update, lenže v 1.18 a vlastne v tej celej 1.17 a 18 tam mal byť nejaký boss, že? To som hovoril. Oni ho nepridali. Keďže som také pimpuliatko, tak som tak trošku zabudol povedať niečo o 1.18 a napadlo ma, že by som to mohol nejako takto urobiť, keď to editujem, že? Áno. Tak som sa rozhodol vám to povedať takto narýchlo. Pridali nové druhy jaskyň, Lush Cavey, čo sú vlastne zarastené jaskyne, ktoré akože za mňa vyzerajú fakt nádherne, teraz to môžeme vidieť. Neskôr do nich pridali aj mobov, hlavne teda Axolotla, ktorý tam patrí. Potom pridali nové jaskyne Dripstony, ktoré vyzerajú nejako takto. Proste jaskyne plné Dripstonov, kde orientácia stojí za nič a orientovanie sa stojí za nič. Pridali taktiež ametistové geódy, ktoré fakt akože skvele vyzerajú, naozaj sú aj trošku užitočné, hlavne sa dá z nich vytvoriť prosím pekne ďalekohľad. No a potom nové funkcie, teraz s Dripstonami nové funkcie celkovo, pridali nové animácie, nových mobov, nové bloky, nové biomy a teraz poďme na povrch. Pridali hory, zlepšili terén, ten terén vyzerá viac realisticky, taktiež aj jaskyne majú realistickejší terén. Vylepšili možno nejaké looty, čo som sa tak trošku dočítal. No a pridali taktiež niekoľko nových komandov, taktiež pridali už do Javy verzie vlastne biome maker, že si budete vytvoriť vlastný biome. Taktiež zväčšili vlastne stavebnú výšku, že viete stavať do väčšej výšky. Jedna 19 fakt neviem ako sa robia froglighty, ale pokiaľ sa fakt má tá lampa volať, že žabia lampa, tak akože OK, ale... Vzhľadom k tomu, že som nepovedal dostatočné informácie na 1.19, tak čo také pridali? Pridali nový druh dungeonu, čo je Ancient Cities, nového bossa konečne, je to strašne očakávaného. Nový mechanizmus redstone, taktiež pridali niekoľko nových blokov, ako práve môžete vidieť. Pridali nejaké ako nové funkcie, opäť nejaké nové možnosti, čo sa týka komandov. No a taktiež nový biome, nové drevo, čo je teda mangrové drevo. A to je viac menej všetko. Ľudia si prijali mať voľaký špeciálny druh stromu, prijali mať voľaký biome, chceli mať k tomu voľakého nového moba, chceli mať k tomu voľaké nové bloky, chceli mať tomu to isté vlastne, čo vychádzalo doteraz. No a Mojang si povedal opäť, že si dá pauzu. Takže ľudia čakali, že sa potom bude chystať niečo veľké a keďže ľudia strašne chceli ten už dlho žiadaný end update, menej ľudia čakali, že to bude presne kvôli tomu. Ono to kvôli tomu nebolo. Minecraft už dlhú dobu, ako si môžeme všimnúť, vydáva updaty. No však tie, ktoré vydával od roku 2009 po rok 2014, až pokým nebol predaný Microsoftu, tak sú všetko vlastne snapshoty, alebo ten typ vydávania updateov, aký je teraz. S tým dôvodom, alebo s tým odôvodnením, akurát, že vtedy vydávali oveľa viac updateov, ako je to teraz. No a na pravej strane si môžeme všimnúť to, čo vydávali updaty. Veľké updaty, 1-2 za rok, maximálne 3. No však to sa už vlastne ani nedeje teraz sa deje to isté, čo v minulosti, akurát že slabo. No a čo, s čím takým prišli v 1.20? Takže pridali nové dva druhy dreva, a to bambusové a cherry. Taktiež pridali tento nový blok, kde si viete vlastne ukladať knihy, nového moba, ktorý sa tu evidentne nachádza, volá sa ťava. Potom pridali taktiež nové, volá sa to nejako ako platey,
Jednoducho viete si zdekorovať viac svoj armor, vyzerajú volá ako takto. A to si viete vlastne zdekorovať svoj armor. Potom pridali archeológiu. V archeológii môžete nájsť rôzne veci v podozrivom piesku alebo v podozrivom štrku. Čo je akože celkom dobré, má to nejaký svoj úmysel, to pekne, akože ľúbi sa mi to. Dobrý nápad. No a následne pridali nový biom, kde vlastne môžete nájsť cherry biom, ktorý je za mňa jeden z najkrajších biom a veľmi dlho očakávaných a požadovaných v Minecrafte, čiže ja si myslím, že celkom dobre. End update to nebol. Aj keď Minecraft prišiel s posledným veľkým updateom, nebolo to až také veľké ako napríklad Nether update, alebo ako mal byť spomínaný The Caves and Cliffs update, čiže vlastne 1.17 a 1.18. Reálne sa asi, že nič nezmení, no však zmení sa pravdepodobne, a vlastne už sa zmenilo, vydávanie updateov, ktoré sa volajú snapshot updaty. No a potom vydávanie takých updateov není ročne, ale mesačne. To znamená, že sa zmenší obsah vydávania, čiže 1.21 je vlastne posledný veľký update, ktorý Minecraft kedy v živote vydal. A tak za mňa to je celkovo dobrý update, pretože vydajú nové štruktúry, biomy, mobov, bloky, nové komandy a tak ďalej. Celkom sa mi tento update páči na to, že je posledný. Myslím si, že Mojengu sa podarilo vymyslieť to, čo ľudia chceli, no však nevieme, či to je koniec. No a teraz poďme si povedať, čo pribudlo do verzie 1.21, 1.21, 1, 1.21, 2. Hej, to sú 2 mesiace dohromady, pretože ten prvý mesiac nič nevyšlo. Pribudlo asi niečo, čo ľudia chceli, nejaký nový dungeon, proste niečo, čo proste ľudia mali radi, pretože Minecraft toto dodáva volačo, čo proste strašne chýbalo. Nový dungeon sa volá Trails Chambers, čo je vlastne obrovitánska opustená podzemná stavba, vystavaná hlavne z nových blokov, ktoré pribudli do 1.20. Veľa lootu, strašne veľa dungeonov pri sebe, pretože v každom jednom dungeone, čo sa tam nachádza, tak sa spawnuje iný druh moba. A jeho bossom není nič ťažké, je to proste Blaze. Jednoducho typek, ktorý vyzerá ako Blaze v Minecrafte, ako v Nedri, ale jednoducho okolo neho lieta proste vietor a je modrý. A čavo vyzerá, že má proste slnečné biele okuliare. Opäť je to vec, ktorú môžeš, nemusíš robiť, čiže ti vlastne nedotvára príbeh do Minecraftu, ľudí to už začínalo trošku hnevať, pretože do 1.18 to bolo dotváranie príbehu. A to je ten problém. Poďme si povedať, že čo vlastne všetko pribudlo. Pribudol nový dungeon, ktorý má v sebe niekoľko ďalších dungeonov, niekoľko nových blokov, niekoľko nových mobov, taktiež niekoľko nových trikov a nových potionov, taktiež ten potion, ktorý sme alebo ten efekt, ktorý sme poznali v 1.14, keď máte raid, proste idete bojovať a ochrániť dedinu, ten sa zmenil na potion, ktorý nájdete v Trail Chambers, hej? A jednoducho to sú také veci, čo proste ten príbeh trošku vylepšujú, čiže ľudia neboli tak smutní. No však potom Trail Chambers bolo také trošku prázdne, nemalo úplne veľa vecí v sebe, takže to tam chceli trošku vydekorovať. A tak vlastne na ďalšom snapshote 1.21.4 tak vlastne pridali, prosím pekne, toto. Pribudol úplne celý, hotový kompletne to Tricky Trails update, čo je vlastne to, čo ľudia vlastne vedeli, ten nový dungeon, ten nové mobovia, hej, tí nové bloky. No a neskôr už sme sa tešili v októbri, že vyjde konečne niečo ohlasované, čo ľudia zase trošku ich to potešilo, pretože mali sme v hre strašidelný dungeon. Mali sme tam Vardena, mali sme Ancient City, nachádza to v jaskyniach, lenže hore nie je nič strašidelné. Oni si povedali, že nám dajú vlastne strašidelný biom. No a potom v decembri tak pribudlo už očakávané The Garden Awards, čo je vlastne to strašidelné, čo sme chceli. No a ideme sa pozrieť na to, čo Minecraft urobil v roku 2025.
To už má byť pôvodne 1.22. Takže pridali vlastne nový druh kríkov, hej, ktorý sa nachádza v svetlušky. Potom pridali viac druhov zvierat. Čiže viac menej v každom biome, alebo teda skoro v každom biome sa nachádza iný druh kravy, prasaťa, slepice, ale aj ovečky. Ovečka je len podľa farby, napríklad v snežnom biome, tak je to proste sivá, čierna, biela. No na kaktusy pridali kvetinky a celkovo pridali do každého biomu, alebo skoro do každého biomu proste zo stromu padajúce listy ako proste nejaký ako efekt. A potom aj kvetiny na zem toho daného biomu. Aj listy opadané. Napríklad teda to je za mňa celkom dosť pekné. A to je viac menej všetko. Mimochodom tie žaby mali tie svetlice lietať. Čo? Je to update, ktorý je dobrý, pretože je dobrý. Chase the Skies je v podstate hlavne o Happy Ghastovi. Happy Ghast je vlastne tento mob, ktorý lieta. Je to vlastne Ghast. Ghast, ktorý je šťastný, čiže neotočí na vás, je to miromilovný mob, ktorý jednoducho tak trošku vypomáha v tom, že dokáže preniesť až 4 ľudí, viete na ňom stáť, to nie je normálny Ghast, že cez neho proste preledíte. Viete mu dať armor, viete na ňom prenášať mobov, lepšie stavať a pridáva to niekoľko nových funkcií a možno nejaké komandy. To je viac menej všetko. Nič iné to vlastne nie je, len o tomto. A tu sa už začne ľudia ešte viac báť, pretože toho pridávali fakt málo. A toto bolo naozaj málo. Copper Age, alebo teda medená doba. Tak sa vytváralo niekoľko vecí, pretože v 1.17 som zabudol povedať, že pridali nový druh orečka a to je, prosím pekne, koper, teda meď. A vtedy, v tej dobe sa meďou nič iné nedalo robiť, len vykraftiť hromozvod. Minecraft však povedal, že má s tým plány, nevedel aké. Neskôr v Tricky Trails, teda keď pribudol nový dungeon, Trails Chambers, a keď vlastne mali pribudnúť nejaké noví akože roboti a takéto veci, nové bloky, nové dokonca brnenie, tak proste s tým nápadom prišli a proste využili meď. Čiže teraz má meď fakt oveľa väčší význam v tejto hre, než to bolo predtým. Čiže to je dobré. No a čo také ešte môže teda Mojang spraviť a pridať? Pridali totižto menej požadovaného Copper Golema, ktorý vlastne, keď mu dáte veci, jednoducho, ktoré má ukladať do daných čestiek, on to robí. Takto mu dáte čestky, dáte mu čo má on ukladať a on ukladá. A prehadzuje, pokiaľ máte bordel v čestkách, pretože pokiaľ máte niečo rozhodené, tak ten golem si sám tie čestky uprace a vy budete mať neskôr poriadok. Spears of Mayhem, alebo Mounts of Mayhem. A jediné, čo pridali, tak je nový druh PvPčka. Tým myslím, že pridali proste kópiu. Veľa ľudí, dokonca ešte aj teraz, Minecraft tvorí. Tvoril detstvo, ale aj tvorí. Teraz napríklad proste život. Je to viac menej niečo, čo si človek len tak nezabudne jednoducho a pamätá si na to, pretože ste pri tom zažili dobré chvíle jednoducho. Veľa ľudí to bere aj to tak, že vlastne to zanecháva viac menej veľkú časť v tom danom človeku. Jednoducho zanecháva to extrémne veľa pocitov, extrémne veľa zábavy a relaxovania. To tak dá nazvať. No a tým, čo v poslednej dobe Mojang robí len kvôli prašulom, tak to trošku kazí. Trošku dosť. A rozoberieme si v druhej časti videa prečo. Takže ma nezabudne rozhodne sledovať. A pokiaľ máte vy na toto nejaký svoj názor a niečo sa vám na tomto videu nepáčilo, alebo páčilo, tak mi to dajte prosím vás vedieť do komentárov. Dobre, ja sa s vami lúčim a čau.